budova mestského podniku BAPOS v rekonštrukcii. Strašiakom opäť vypaľovanie trávy. Veľkonočný remeselný jarmok lákal. Príjemný dobrý deň. 1. aprílový víkend i začiatok nového týždňa priniesli nielen teplú jar, ale i nové udalosti, ktoré sa udiali v našom meste. V spravodajskej skratke vám ich teraz ponúkame. Budova mestského podniku BAPOS prechádza radikálnou úpravou. V rámci eurograntov a s povinným spolufinancovaním samosprávy by sa mala ešte v tomto roku zmeniť z chátrajúcej budovy na moderné centrum služieb obyvateľom. Dnes ráno sme sa boli v rámci kontrolného dňa pozrieť na postup rekonštrukčných prác. Aj touto stavbou samospráva fakticky naplňa svoj zámer po rekonštrukciách historických budov ísť do obnovy existujúcej infraštruktúry. Prestavba budovy BAPOSu by mala byť komplexnou a chceli by ju ukončiť ešte na prelome leta a jesene tohto roka. Zateplenie budovy, to znamená kompletná výmena okien, tam, ktoré neboli vymenené, pretože už niektoré vymenené boli skôr. Je to kompletné zateplenie budovy, ďalej oprava strechy, nová strecha vlastne, ale natiahnutie folie. Na to sa umiestnia fotovoltaické panely, kde bude zásobovanie vlastne pre ohrev vody a rozvody nové vykurovania. Potešenie z rozbehnutých prác neskrýval ani riaditeľ BAPOSu. Som vysoko spokojný, pretože táto budova uzná každý, že si potrebovala už samozrejme nový odev. Je to veľmi pekný stánok, ktorý sa pripravuje. Verím tomu, že sa stihne všetko do jesene, s tým, že rozsah vlastne oprav a zateplenia umožní našim zamestnancom dôstojné priestory na usušenie, zohriate hlavne v zimných mesiacoch. Som skutočne rád, že mestu za výdatnej pomoci primátora sa podarilo tento projekt presadiť. Náklady na rekonštrukciu tesne presiahnu sumu 190 000 eur, z nich sa na kofinancovaní podieľa 5% samospráva. V súvislosti s havarijným stavom strechy mestskej športovej haly sme sa dnes dozvedeli, že už zajtra sa začne s odstraňovaním nedostatkov. Mala by sa preizolovať a urobia sa aj ďalšie opatrenia, ktoré by mali zabrániť jej zatekaniu. S príchodom jary začína tradične aj sezóna vypaľovania trávy. V niektorých lokalitách nášho mesta už vidno prvé obhorené miesta. Len počas uplynulého víkendu museli bardejovskí hasiči zasahovať proti ohňu na lúkach niekoľkokrát. Celkového počtu požiarov 50 až 30 výjazdov bolo k vypaľovaniu alebo v súvislosti s vypaľovaním trávy. Príčin môže byť viacero. Nedbanlivosť pri zakladaní ohňa alebo fajčenie, hra deti so zapalkami. Najčastejšie je však za ohňom na lúke jednoznačný zámer. Takzvané nezvládnutie takzvaného kontrolovaného vypaľovania a potom úmysel. Tieto posledné dve veci tvoria teda gro tých príčin požiarov. Najčastejšie horí už tradične na Vimbargu. Naposledy sa s ohňom popasovala tzv. Vodárka. S ohňom sa však hasiči potýkajú aj na Poštárke. V porovnaní s minulým rokom je teda podľa slov riaditeľa hasičského a záchranného zboru v Bardejove situácia podobná. Sú však roky, kedy hasičom pomôže i počasie. Sú roky, kedy počasie je v úvodzovkách pre nás priaznivejšie, kedy je sichravejšie a tých výjazdov je samozrejme menej. Zákon o ochrane pred požiarmi jednoznačne zakazuje právnickým aj fyzickým osobám vypaľovať trávu a porasty. Právnickej osobe hrozí za takúto činnosť pokuta do výšky 16 600 eur a fyzická osoba môže byť sankciovaná sumou 331 eur. Polícia chce aj tento rok zapojiť širokú verejnosť do znižovania počtu dopravných nehôd. Aj preto už tretí rok ponúka verejnosti jedinečnú príležitosť navrhnúť úseky, na ktorých budú dopravné hliadky merať rýchlosť. Každý, a teda aj vy, môžete dopravnej polícii naplánovať miesto kontroly. Nedovolená rýchlosť je druhou najčastejšou príčinou dopravných nehôd, neraz aj smrteľných. Preto polícia v dňoch 19. až 20. apríla 2017 bude vykonávať 24-hodinový rýchlostný maratón v podobe dopravno-preventívnej akcie.
Policajti budú kontrolovať najmä dodržiavanie maximálnej dovolenej rýchlosti. Dopravní policajti chcú poznať skúsenosti a postrehy verejnosti, kde z jej pohľadu dochádza k porušovaniu pravidiel cestnej premávky. Každý jeden návrh vyhodnotíme a výsledky zverejníme. A ktorý úsek ciest, na ktorých najčastejšie dochádza k porušovaniu pravidiel cestnej premávky, by mohli policajti v rámci rýchlostného maratónu skontrolovať v Bardejove? 4. základná škola. A prečo si myslíte, že práve ten úsek? Sa tam pohybujú deti. Ten úsek na Slovenskej ulici, cesta smerom od Prešova do Bardejova, tam idú rýchlo tie autá. Ja myslím, že by mali dávať pozor komplexne. Aby jednoducho tých, ktorí jazdia jak blázni, aby ich proste stopli, pokutovali. Svoje návrhy môžete zasielať ešte celý tento týždeň až do 9. apríla do 22. hodiny prostredníctvom webovej stránky Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Po vyhodnotení všetkých návrhov zostavíme výsledný zoznam top navrhovaných úsekov. Možno práve v tom vašom budú policajti počas maratónu. Napriek tomu, že ide o preventívnu akciu, závažné priestupky však budú policajti riešiť nekompromisne. A pri cestách ešte ostaneme. Aj vďaka podnetu našich divákov sa pokúsime získať odpoveď kompetentných na otázku, kedy sa bardejovský tankodrom v úseku cesty Fučíkova Nový Sad podarí opäť zreparovať. Zatiaľ v rubrike Všimli sme si ponúkame kritický pohľad okom našej kamery. Piatok 7. apríla sa opäť v jediný deň v roku vyberie do ulíc celého Slovenska približne 16 000 dobrovoľníkov, aby nezištne pomohli tým, ktorí to najviac potrebujú, onkologickým pacientom a ich rodinám. Deň narcisov je jedinečná verejnoprospešná zbierka Ligy proti rakovine. Celkové na Slovensku bude 21. krát, v Bardejove bude 20. krát. Tí dobrovoľníci, ktorí budú zbierať, majú poverenie na výkon verejnej zbierky. My tento rok počítame s tým, že budeme mať okolo 250 dobrovoľníkov, preto keď uvidíte dobrovoľníkov, podporte ich. Prípravy na Deň narcisov sú v plnom prúde aj v Bardejove a organizátori zbierky veria v masívny prejav podpory zo strany verejnosti. Ja by som chcela poprosiť všetkých obyvateľov Bardejova, aby sa zúčastnili, podporili túto zbierku, pretože pre onkologických pacientov táto zbierka je veľmi dôležitá. Zbierka je zároveň symbolom nádeje a prejavom podpory. V Deň narcisov celé Slovensko opäť zaplavia dobrovoľníci v žltom tričku s logom Ligy proti rakovine a s bielými pokladničkami s modrožltou, potlačou a žltými narcismi. Opäť sa tisíce ľudí na Slovensku spoja, aby podporili a pomohli. Preto je i hlavná myšlienka tohoročného Dňa narcisov venovaná poďakovaniu všetkým dobrovoľníkom, spoluorganizátorom, partnerom a prispievajúcej verejnosti. Bez nich by táto zbierka nebola možná. Chcela by som sa pri tejto príležitosti poďakovať aj Bardejovskej televízii, ktorá vlastne rozširuje informácie o tom, kto sme, čo robíme, kto je to Liga proti rakovine. Finančne môžete zbierku podporiť viacerými spôsobmi. Vhodením dobrovoľného príspevku do pokladničiek počas Dňa narcisov, zaslaním ľubovoľnej SMS v hodnote 2 eur na číslo 848 do 15. apríla, zaslaním ľubovoľnej sumy priamo na účet Dňa narcisov, ale aj online platbou či kúpou virtuálneho narcisu. Motom toho ročného narcisu
chcem pomáhať. Nezabudnite, že 7. apríla organizátori Dňa narcisov odložia jeden narcis aj pre vás. Devätnásteho marca sme sa v rámci gala večera ocenených dozvedeli v športovej hale meno víťazky 9. ročníka ankety Žena roka 2016. Stala sa ňou stavebná inžinierka Dorota Malinská, ktorá hlasovaním získala najväčšiu divácku podporu. Uplynulý piatok sa ona i 5 ostatných nominovaných žien stretlo v obradnej sieni Mestského úradu na neformálnom poanketovom posedení. Mária Gdovinová-Hudáková, Mária Chomová, Zlatica Mihóková, Ľubomíra Maníková, Tamara Šatánková a víťazka ankety Dorota Malinská sa v piatok podvečer za prítomnosti pozvaných hostí tak povediac spovedali zo svojich pocitov už po opadnutí prvotných emócií, ktoré gala večer ocenených a vyhlasovanie výsledkov sprevádzali. Napospolu všetky bez výnimky potvrdili, že nominácie pre nich boli milým prekvapením a zároveň potvrdením toho, že cesta, ktorú si vybrali a cieľ, ktorý sledovali, mali zmysel a že angažovanosť v akýchkoľvek oblastiach sociálno-spoločenského života prináša ovocie. V neformálnej atmosfére prezradili aj svoje plány do budúcnosti, ktoré sú síce skromné, ale určite, ak sa naplnia, prispejú k zlepšeniu medziľudských vzťahov, pomôžu kultúre, či jednoducho urobia náš každodenný život o niečo lepším. Slávnostný ráz piatkového podvečera ešte umocnilo vystúpenie žiakov a pedagógov Základnej umeleckej školy Michala Vileca i speváčky a heligonkárky Moniky Sorokovej. Netradičný veľkonočný remeselný jarmok ponúklo Bardejovčanom i návštevníkom mesta Hornošariské osvetové stredisko Únia žien i občianske združenie Tvorivosť. V nedeľnejšie popoludnie tak ožila galéria i dielňa ľudových remesiel nielen ukážkami remeselnej tvorby, ale spríjemniť popoludnie prišla i spevácka skupina Šafolka zo Zlatého. Šafolka znamená vyšívaná šatka, ktorá mala takéto strapce, ručne sa robili a paradili sa s nimi vlastne tie nevesty. Veľkonočný jarmok ponúkol predovšetkým ukážky z remeselnej tvorby. Prím samozrejme patril krasličiarkám. Je to voskovanie a rešel je dierkovanie. Je to náročné na to, že je to tenký špendlík a treba to vedieť, akože naniesť ten vosk na to vajíčko. Popri tradičných technikách zdobenia vajíčok, napríklad servítkovacou technikou, oblepovaním sitinou, teda močiarnou rastlinou, slamou, madejrou, náročným drôtikovaním, vyškrabávaním, maľovaním jarných motívov priamo na vajíčko, boli tu i vajíčka farbené. Predovšetkým v cibulových šupkách. Vidíte v tom možno také pokračovanie? No určite pokračovanie toho, čo som začala, pokračujem v tom ďalej a robím to, čo viem. A záujem návštevníkov bol značný. Vždy niečo nové sa tu človek dozvie. Sama niečo aj robíte? Keď mám čas, tak áno. Mladí ľudia majú stále záujem aj o tieto tradície. Určite. Začala som asi v nejakých 12-13 a to začalo tými náramkami priateľstva. Maľované vajíčko je symbol Veľkej noci a zrodu života, preto by malo byť krásne zdobené, aby z neho dýchal život. A pri maľovaní kraslíc tými najpovolanejšími záleží naozaj na detailoch. Je to tradičné zdobenie voskom. Treba k tomu len trpezlivosť, chuť a jednoduché bodka čiarka a ide to. Na prvý pohľad to všetko vyzerá jednoducho, ale precíznosť pani Anky Cimbaliákovej ocenili cenou poroty za tradičnú techniku aj na súťaži Karpatská kraslica 2017. Veľkonočný remeselný jarmok ponúkal na obdiv i ďalšie výrobky i ukážky umeleckej výroby paličkovanej čipky, tkania i keramiky priamo od klientov integračného zariadenia Korgim z Hrtníka. Tak sa ti lepšie tvorí, keď spievaš. Na remeselnom jarmoku nechýbali ani takéto veľkonočné venčeky zo šišiek. Toto je všetko z kôry stromu, hej? Že všetko je prírodné, hej? Že nič tam není umelé. A viete, kde vznikol nápad takýchto originálnych veľkonočných zajacov so slami? Tento nápad prišiel pri hrabaní sena. Plnené sú letákmi, čiže recyklujeme papier, obalujeme so senom a motáme. A motáme, dokým nie sú hotové.
A k tradičným remeslám patria i tradičné veľkonočné zvyky, napríklad v zlatom. Aké? Samozrejme, tradícia oblievanie. Šíbanie u nás nie je, určite. Hej, a to väčšinou... Áno, určite zostalo to do posiel. Hej. Piatok podvečer sa v Poľsko-slovenskom dome uskutočnilo podujatie pre milovníkov adrenalinových športov. V ponuke bola séria dokumentov, ktoré do nášho mesta priniesol putovný filmový festival pod názvom Expedičná kamera. Expedície, voda, cestovanie, lezenie či divoká príroda, to všetko ponúka Expedičná kamera vo viac ako 200 mestách na Slovensku. Premetali sa zaujímavé výlety po rieke Amazonka, návšteva Zanskaru v Himalájach, splavli rieky Nil. Autorom sú rôzni cestovatelia, ktorí sa zaujímajú takýmito dokumentmi, ale aj sami autori, ktorí cestujú a spoznávajú zaujímavé krajiny a miesta. Objaviteľov rôznych exotických zákutí sveta z roka na rok pribúda, aj preto nebude 8. ročník expedičnej kamery určite posledným. Na záujemcov čakajú okrem letných adrenalínových inšpirácií aj zimné. Ľudia, ktorí cestujú, majú záujem, že rovno prídu a povedia, že chceme cestovať niekam do zahraničia, do nejakého neobjaveného miesta, tak prídu a si pozrú tie dokumenty. Budeme organizovať aj Snow Film Fest. Je to zimná časť a tam budú môcť navštevníci vidieť skôr veci zo snowboardingu a lyžovania a z takýchto zimných športov. Na záver ešte krátka rekapitulácia nášho ďalšieho vysielania. Už o chvíľu tu budú športové aktuality. V stredu 5. apríla v rámci našich telenávratov odvysielame rozhovor s Petrom Jandom z legendárneho Olympiku. Vo štvrtok o 18.30 to bude beseda Beh za atraktívny Bardejov. Pri správach sa uvidíme v piatok 7. apríla. Dovtedy, dovidenia.